Ahoj, moje meno je Filip a v tomto videu ti chcem ukázať, že nemusíš byť milionár a ani nemusíš byť génius na to, aby si založil a vybudoval fungujúci e-shop. Chcem ti to ukázať na svojom príbehu a na svojom príklade toho, ako sme my s kamarátmi založili a vybudovali e-shop od nuly až po obrat v desiatkách miliónov českých korún. Na tom našom príbehu sú vlastne zaujímavé dve veci. Jedna je tá, že ten e-shop sa nám podarilo vybudovať v dvoch ľuďoch. Mali sme samozrejme brigádníkov na balenie objednávok a na zákaznícky servis, ale všetko okolo e-shopu, celý marketing, budovanie, grafiku, logistiku, všetko sme si zabezpečovali sami v dvoch ľuďoch. A tá druhá zaujímavá vec, tak je tá, že sme prerazili na trhu úplne generického produktu, ktorý nemal žiadnu pridanú hodnotu, ani sa ničím extra neodlišoval od konkurencie, a to sú náramky na Apple Watch hodinky primárne. Samozrejme, mali sme tam aj nejaký doplnkový tovar, ako nabíjacie stanice, kryty na telefóny, ale stále sú to veci, ktoré sú veľmi ľahko zameniteľné, nie je tam nejaká odlišiteľnosť od konkurencie, je tam veľká konkurencia, pretože e-shopy tohto typu už existovali v Českej republike a samozrejme sa tieto produkty dajú za pár korún objednať aj z Číny. Z tej Číny to ešte nebolo také prefláknuté, ako to je teraz, ale už vtedy nejaký AliExpress a Alibaba fungovali. No a prečo sme sa rozhodli predávať práve náramky na Apple Watch hodinky? Ten dôvod je veľmi jednoduchý, pretože sú tie produkty veľmi ľahko skladovateľné, je to niečo veľmi malé, čoho vieme objednať veľké množstvo, a tým, že sme začínali na byte, tak sme to veľmi jednoducho vedeli skladovať niekde po skriniach. A druhý dôvod je ten, že tým, že sú tie produkty malé a jednoduché, tak sa dajú veľmi jednoducho expedovať. Jednoducho na expedíciu a posielanie tých produktov sme nepotrebovali žiadne obrovské krabice, ale stačili nám na to úplne jednoducho bublinkové obálky. E-shop sme pôvodne založili traja. Filip, Tadeáš a Mirek. Mirek sa postupne od nás oddelil, pretože sa nechal zamestnať a už ho ten e-shop nejakým spôsobom nenaplňoval, ale od našich troch mien tak sa potom odvodil názov Fitami, ktorý je poskladaný úplne jednoducho z prvých písmen našich mien. Po pár mesiacoch, čo sa Mirek od nás oddelil, tak sme na ten e-shop zostali v podstate dvaja, iba ja s Tadeášom. Aby sme si overili, či je o náramky na Apple Watch v Česku a na Slovensku nejaký záujem, tak sme urobili úplne jednoduchú vec. Objednali sme si produkty od dodávateľa a začali sme ich testovať na marketplace, na Facebookovom marketplace a na Bazoši. Tým sme zistili, že o tie náramky je veľký záujem, ale už nás nebavilo jednoducho to vypisovanie si s tými ľuďmi. Takže sme sa potom rozhodli, že tomuto dáme koniec a založili sme si e-shop cez ShopTet. A ShopTet bol úplne skvelá varianta, pretože na ShopTete si viete úplne jednoducho naklikať e-shop v podstate za pár hodín. Na tom nie je nič komplikované a tým, že to je krabicové riešenie, tak si stačí vybrať nejakú tú šablónu a do nej si nabúchať produkty. Tým, že sme už mali e-shop, tak sa to postupne začalo rozbiehať a nabalovať. Začali sme tvoriť sociálne siete, začali sme tvoriť nejaký e-mailing, zberať si databázu zákazníkov, ktorú sme potom oslovovali. Začali sme robiť platené reklamy cez Google alebo cez Facebook a týmto spôsobom sme začali na ten náš e-shop privádzať čím ďalej, tým viac potenciálnych zákazníkov. Ďalšou jednou neoddeliteľnou súčasťou tak bolo samozrejme budovanie SEO a to, aby sa k nám tí ľudia dostávali aj nejak organicky. A toto je z veľkej časti práca toho e-shopára. Nie sú to len financie, skladovosť, ale je to hlavne ten marketing, pretože vy ako e-shopár tak musíte hlavne tých ľudí na ten e-shop dostať. Takže veľkou výhodou človeka, keď si zakladá e-shop, tak je to mať to marketingové povedomie a vedieť si tie veci spravovať sami. My sme mali obrovskú výhodu v tom, že sme boli obidvaja markeťáci a vedeli sme si spravovať sociálne siete, vedeli sme si spravovať Google Ads, Facebook Ads, e-mailing, SEO a všetky veci okolo toho. Dokázali sme si napojiť platobné brány, samozrejme vybaviť dopravcov, aby tie naše balíky brali a tak ďalej a tak ďalej. Postupne nám ten e-shop však začal celkom narastať a začali sme robiť 100 000 mesačné obraty. A už pri tak veľkom objeme aj náramky na Apple Watch hodinky začali byť problémom, pretože my sme bývali spolu na byte a tie náramky boli úplne všade. My sme mali na chodbe spravené expedičné stredisko, kde sme si vždycky pripojili notebook, mali sme tam tlačiareň a všade okolo nás bol vlastne sklad s obálkami a s náramkami, kde sme každé ráno balili. Ešte v tej dobe sme na to nemali fakt nikoho, všetko sme si robili sami a boli sme na to dvaja, aj na tú expedíciu. To znamená, že sme každé ráno vstali, pozreli sa na objednávky za predchádzajúci deň, vytlačili štítky, nalepili na produkty a všetko sme to nahádzali do tých bublinkových obálok a nosili to do zásilkovny, kde z nás mali samozrejme obrovskú radosť, pretože každé ráno sme tam chodili s taškami plnými obálok, ktoré tam oni museli ručne pípať, takže už sme si s nimi týkali a bola to hrozná sranda.
Problém prišiel až v momente, keď už u nás na byte bývala vlastne moja vtedajšia priateľka, už teraz manželka, a mali sme tie náramky fakt všade. A v momente, keď tie náramky už začali byť pod postelou a v našej skrini, tak to, viete si to predstaviť, museli sme jednoducho ísť do externého skladu a vtedy už to bol oveľa väčší záväzok, pretože začali sme platiť nájom, začali sme platiť brigádnikov a už to nebol e-shop len o 2 ľuďoch, ale už to začalo postupne narastať. Keď sme sa rozhodovali o tom, či si necháme expedíciu pod sebou a budeme si to robiť sami, alebo to dáme nejakej externej firme, s ktorými sme jednali, napríklad Authentica, to sú logistické strediská, kam len priveziete produkty a oni vám ich budú expedovať, tak sme sa rozhodli práve pre tú vlastnú expedíciu, pretože to bolo pre nás finančne jednoduchšie. Na e-shopoch, aj keď robíte miliónové obraty, tak to nikdy nie je tak, že by ten e-shopár bol milionár. Je tam kopec nákladov, ktoré vám ten obrat postupne osekávajú a tie marže bývajú minimálne. My sme, chvála Bohu, tým, že sme mali a robili si všetky veci sami, teda veľkú väčšinu vecí sami, tak sme kopec tých nákladov ušetrili. Ale chceli sme ušetriť ešte viac, takže sme si tú expedíciu robili sami, lebo nám v podstate stačilo zaplatiť ten nájom za sklad. Potom toho brigádnika, ktorý to posielal. Nemali sme kopec nákladov okolo toho, ako majú potom tie expedičné strediská. Takže sme si našli skladové miesto. Všetky náramky z bytu sme hodili do oktávky a na 5 krát sme to povozili a začali sme v podstate podnikať z vlastného skladu. Sklad nám poskytol veľký potenciál preto, aby sme mohli rozširovať ďalšie produkty. Dovtedy sme bežali primárne na náramkoch na Apple Watch hodinky, ale takto sme mohli rozširovať práve o tie nabíjacie stanice, kryty na telefóny, kryty na AirPody a kopec ďalších vecí, sklíčka ochranné puzdra na rôzne veci. A tým, že ten sklad bol relatívne veľký, tak sme tam tých vecí mohli dať relatívne dosť. To, ako sme ten e-shop vyškálovali v podstate z nuly až na desiatky miliónov korún v obrate, tak vám ukážem v ďalšom videu. Natočím ešte o tom samostatné video, pretože je veľmi zaujímavé, akým spôsobom sme my pracovali s tými zákazníkmi, ako sme si získavali ich dôveru, ako sme získavali recenzie a robili sme kopec takých aktivít, ktoré bežné e-shopy nerobia a práve tým sa nám podarilo získať si veľkú lojalitu a práve aj nových zákazníkov. Ale o tom potom v samostatnom videu. Ako som už hovoril, prešli sme do samostatného skladu a ten e-shop nám začal narastať až do momentu, keď sa to celé začalo trošku lámať a vznikli dva problémy. Jedným problémom bolo to, že do Česka prišli čínske a poľské marketplacy. Prišlo sem Allegro, prišlo sem Temu, začal sem investovať docela dosť peňazí aj AliExpress a tá naša konkurenčná výhoda už prestávala byť tak veľká. Jednoducho Temu do toho nalialo obrovské peniaze a nám sa extrémne predražila reklama a znížila sa nám veľmi lojalita zákazníkov, takže to boli veci, s ktorými sme museli bojovať a tie naše marže, ktoré už vtedy boli celkom tenké, tak sa začali ešte viac zmenšovať. Do toho pribudli samozrejme aj českí konkurenti, pretože vstup na trh náramkov na Apple Watch hodinky je pomerne jednoduchý. Jednoducho urobíte to tak, jak my, objednáte pár náramkov a začnete ich predávať. Nepotrebujete na to žiadny obrovský kapitál a ako som hovoril na začiatku videa, nikto na to nepotrebuje byť nejaký veľký génius. Takže začala pribúdať jak tá zahraničná konkurencia, tak tá česká. A druhým ešte väčším problémom než tá zahraničná konkurencia bolo to, že začali medzi mnou a Tadeášom pribúdať väčšie a väčšie rozdiely v tom, akým spôsobom ten e-shop chceme niekam dostať, do čoho investovať peniaze a rozchádzali sme sa v tých veľkých strategických otázkach. A pretože sme boli a stále sme najlepší kamaráti a Tadeáš mi bol minulý rok na svadbe za svedka, tak bolo čím ďalej tým ťažšie tie pracovné nezhody neprepisovať do toho osobného života. A veľký problém bol práve u mňa, že ja som sa od toho nevedel oddeliť. Ja som nevedel riešiť obrovský problém v práci a potom ísť večer na pivo, takže som sa rozhodol, že sa z e-shopu trošku stiahnem a postupne sme sa rozhodli, že ten e-shop predáme úplne, pretože to naše kamarátstvo nám bolo oveľa dôležitejšie než biznis, než peniaze, než to vlastné podnikanie. V tom období to bol veľmi dobre fungujúci a ziskový biznis
a pre nás tým, že sme už nevideli tú budúcnosť v tom, že jak to budeme ťahnuť, jak to bude fungovať, nevedeli sme si predstaviť, jak to bude vyzerať za 5 rokov, tak bolo to pre nás veľmi dobré strategické rozhodnutie ten e-shop predať a mali sme veľké šťastie, že sa práve v tom období našiel kupca, ktorý bol ochotný za ten e-shop zaplatiť a celé sme to predali se vším všudy. Sklad, značku, doménu, reklamné účty, produkty, všetko. To, že sa nám ten e-shop podarilo predať, tak bol to pre nás veľmi dobrý feedback v tom, že sme nebudovali len niečo na oko, ale tým, že si ten kupujúci spravil finančné audity, marketingové audity, prešiel ten e-shop, produkty, výsledky od vrchu po spodok a rozhodol sa za to do toho investovať tie peniaze, tak to bolo pre nás veľmi dobré znamenie a veľmi dobrý feedback, že v podstate sme vybudovali zdravú firmu, fungujúci e-shop, fungujúcu značku a boli sme veľmi radi, že ten e-shop predávame a v podstate aspoň mne, nebudem hovoriť za Tadeáša, tak padol veľký kameň zo srdca. A 3 veci si z toho svojho e-shopu a z tohoto svojho príbehu odnášam úplne najviac. Prvá vec je tá, že nikdy nie je správna doba a niekedy je lepšie začať a učiť sa za pochodu, ako čakať, kým budú perfektné podmienky. My sme jednoducho na začiatku nevedeli, čo z toho e-shopu bude, aké to bude mať výsledky, čo od toho chceme. Chceli sme vlastné podnikanie, chceli sme zistiť, jak to funguje a išli sme do toho celkom naslepo, ono sa to vyplatilo, ale nečakali sme na nič. A to je práve ten takeaway, že keď niečo chcete, niekedy nie je dobré nad tým ustavične premýšľať a zvažovať, ale ísť do toho a naučiť sa to robiť za pochodu, pretože nič na začiatku nebude perfektné. Druhé takeaway tak je to, že biznis s kamarátmi je skvelý, ale zároveň nebezpečný. Pretože pokiaľ to funguje, tak je všetko skvelé, ružové, zaliaté, jednoducho neviem čím ružovým, ale v momente, keď to prestane fungovať, tak sa to môže prepisovať aj do toho osobného života. A v tom momente to môže byť trošku problém. A je dobre vedieť, kde je tá hranica. Kde je tá hranica medzi kamarátstvom a biznisom a buď to nespojovať vôbec, alebo vôbec ani nepodnikať. A tretia vec je, že vedieť z niečoho odísť v pravý čas je tiež úspech. My sme tiež mohli ešte zostať bojovať, zobrať si nejakú hypotéku alebo úver podnikateľský, nabrať, ja neviem, nejakých investorov a čokoľvek, ale pre nás to bol tak či tak win. E-shop nás naučil kopec vecí a teraz tieto veci môžeme konzultovať s ďalšími klientmi, pretože neboli sme len majitelia e-shopu, ktorí sú niekde úplne mimo ten e-shop a len rozhodujú o tom, čo sa bude diať, ale my sme boli úplne hlboko v tej operatíve. Presne vieme, aké veci sme robili a nebolo to len o tom, že by to za nás robili nejakí marketingoví manažeri, ale boli sme fakt hlboko a do dnešného dňa z týchto skúseností čerpáme a môžeme radiť našim klientom v marketingových konzultáciách. Takže to bol príbeh o tom, ako sa dá z marketplaceu a zo skladu na byte vybudovať fungujúci e-shop a keď chcete vedieť, ako sme to urobili a aké sú tie tipy a triky za tým, tak to natočím v ďalšom videu, kde vás dostanem hlbšie do toho, ako sme pracovali s marketingom, aké techniky sme používali na to, aby sme ten e-shop vyškalovali a aby nám to krásne fungovalo. Čau!